Kristián Daniel, to je meno, o ktorom zrejme ešte budeme počuť. Z jednoduchých pomerov to totiž dotiahol až do najslávnejšieho gymu. A v boxe chce dokázať to, čo sa podarilo Saganovi v cyklistike, či Vlhovej v lyžovaní. Čaute, volám sa Kristián Daniel, som profesionálny boxer a chcem byť majster sveta, ktorým sa aj stanem. S touto ambicióznou myšlienkou talentovaný boxer z Holíča vstáva, trénuje a aj zaspáva. Zisk najcennejších opaskov sveta je však len cieľ na jeho výnimočnej, no aj strastiplnej ceste. Kristián Daniel vyrastal v najchudobnejšej časti mesta. S boxom sa tak zoznámil na ulici a jeho začiatky neboli vôbec jednoduché. Mám veľa súrodencov, rodičia nás milovali, starali sa na všetko nadávali, ale financie neboli také doma. Rodičovské napríklad, že to som v živote neplatil, to si nepamätám, tam chodil napríklad v roztrhaných botoch alebo takéto veci. V 11 rokoch sa Kristián Daniel dostal na prvý boxerský tréning. O 3 týždne neskôr už mal aj premiérový zápas. To bolo, že v Brne. Ja som tak veľko živote od baráku nebyl. Ja som nebol zvyklý na auto, že my sme doma auto nemali, takže mne bolo furt zle v tom auto. Že spomínam, že keď som išiel na zápas, som sa tam jedaj akože vyvracal. No a taktika alebo niečo vôbec žiadna, proste iba som išiel dopredu. Bil som hlava nehlava, no a proste vyhral som zápas a tak už to išlo furt. Už od malička bolo na ňom vidieť, že je bojovník, že tam je srdce, dravosť a tým sa aj presadil pri svojich prvých zápasoch, že začal boxovať a vyhrával to týmto svojim hlavne srdcom. Talentovaný pestiar následne v ringu odboxoval asi 200 amatérskych duelov, z ktorých drvivú väčšinu ovládol a stal sa viacnásobným majstrom Slovenska. Z reprezentácie ho ale napokon vyhodili. Mal som tam dosť problémov, čo sa týka bitiek a takéto veci, krádeži, blbosti, ale proste box mi zmenil celý život. Moji kamaráti, všetci, ktorými ja som vyrastal, teraz sú feťáci alebo sú zabití v krimináloch. Po životnej lekcii White Gypsy reštartoval svoju kariéru. Z Holíča si to namieril rovno do USA. Dostať sa k Mayweatherovi do gymu chce buď peniaze, kontakty alebo obrovskú guráž. A tu Slovák mal. Ja som došiel medzi dvere, rám do telocvične a povedal som jednému čávovi, že som byť majster sveta. Že nás prvom sa zasmiel a to bol vlastne Floydov striko, že sa môže, áno, že pôjde donútra, tak som išiel donútra. Tam bol aj Floyd Mayweather, sa ten sparing pozeral. Došiel nejaký bílý proste ze Slovenska a sparuje tam s najlepším tam v gyme. Povedal tému jednomu trénerovi, že keď chce byť majster, tak nemôže ísť domov. Kristiánovi Danielovi sa tak otvoril nový svet a aj profiring v zámorí. Po troch zápasoch má na konte 3 výhry a 3 knockouty. Je skôr stavaný pre profiring, bych povedal, než pre amatérsky, lebo je extrémne bojovný. Má na svojich 70 kg, má silu ako 90 kg chlap. Musím boxovať aspoň ešte 10 zápasov, ktoré musím vyhrať. Potom vlastne požiadam o titulový zápas. Akože VBC už opasky a musím boxovať proste, aby som ten majster to bylo, aby ja majster to budem.